Je tu prvý diel novej série menom Galaxy Quadr. V tomto dieli si povieme o tom, čo je to Galaxy Quadr, povieme si o súťaži a pozrieme si aj úvodné video. Zaži galaktické dobrodružstva a vyhraj skvelé ceny. Galaxy Quadr je interaktívna vzdelávacia hra, vďaka ktorej sa naučíš základné princípy programovania a teraz môžeš vyhrať aj skvelé ceny. Kľúčom k nej je nalepková kniha, ktorú nájdeš len v Kauflande. Za každých 20 eur nákupu v Kauflande získavaš balíček, ktorý obsahuje 5 nálepiek a jeden kód, vďaka ktorému si odomkneš nové planety a zapojíš sa do súťaže, album a nálepky. Galaxy Quadr má svoj unikátny príbeh, ku ktorému sme vytvorili tlačený 40-stranový album. V ňom sa dozvieš všetky spajkové dobrodružstvá, informácie o obyvateľoch rôznych planet a nájdeš tam aj programátorské tipy a triky. Takto vyzerá tá kartička s tým kódom. Prostredníctvom kódu si odomkneš balíček hrdinov v aplikácii Galaxy Quadr. Vďaka hrdinom sa ti otvoria nové planety, aby si mohol vyslobodiť svojho kamaráta Tima. Hrdinov získavaš aj za predené levely, a keď ich všetkých vyzbieraš, si zaradený do súťaže. Album si môžeš zakúpiť v Kauflande za 1 euro a balíček samostatne za 50 centov. Planéty. Prvá planéta Sandy alebo Sandy. Naučíme sa pohyb postavičky, postupnosť príkazov, vstupné parametre a cyklus. Programujeme spôsobom uchop, presuň a umiestni. Príkazy majú tvar blokov stavebnice, ktoré skladáme do seba. Pomocou príkazov navigujeme postavu Spike'a po dráhe do cieľa. Aby sa Spike nezamotal, je poradie inštrukcií veľmi dôležité. Začíname s bežnými príkazmi ako choď dopredu alebo otoč sa. Riešenie niektorých úrovní nabáda opakovať časti kódu pomocou príkazu opakuj. Všimnite si, že do príkazov vieme písať rôzne čísla. Vo vesmíre, tam sa naučíme orientácia na dráhe a časovanie. Dráha je kvôli meteoritom rozdelená na niekoľko samostatných častí, tie sú poprepájané pomocou portálov. Pozor, východy z portálu môžu byť otočené iným smerom ako ich vstupy. Premávku vo vesmíre, podobne ako aj u nás, pomáhajú riadiť semafory. Musíme si naplánovať, pri ktorom semafore budeme čakať a ako dlho. Prípadne musíme pohľadať cestu, po ktorej sa dostaneme najrýchlejšie do cieľa. Na získanie víťazného pohára je potrebné prejsť level za určitý počet ťahov. Každý krok dopredu, ako aj čakanie, nás stojí drahocenný ťah. Príbeh. Interaktívna vzdelávacia hra, vďaka ktorej sa zábavným spôsobom dieťa naučí algoritmické myslenie a základné princípy programovania. Dizajn galaxie pozostáva z 10 planét, kde na každej z nich sa hráč naučí niečo nové. Je určená pre deti od 8 rokov ako vstup do kreatívneho sveta informačných technológií. Hlavné postavy Spike, hrdina, ktorý nás rozprevádza. Už od vajíčka bol s Timom naladený na tú istú vlnu. I špeciálne inkubátory ležia vedľa seba a hneď po vyliahnutí si padli do oka. Je síce jedináčik a býva s prísnym otcom, no nič mu nechýba. A samozrejme ani Galaxy Bled plný hier, pri ktorých sa s týmom neustále predbiehajú skore. Neboj sa žiadne prekážky, aj odhodlaný preskúmať každú jednu planetu ich galaxii, aj za cenu otcovho hnevu. Takže môžeme začať hrať, hrať starma. Na úvod by tu malo byť video. Mm-hmm.
Vidíme, ako sa s tým programom pracuje. Presúvame bloky. Môžeme ich odstrániť, môžeme meniť počet krokov. A cieľom je vždy dostať sa z tohto polička, čo to zeleného, na modré poličko. Ak to dosiahneme, ideme do ďalšieho levelu. Po až v ďalšom dieli.